Známe tváre televízie Joj cez víkend neváhali a čas, ktorý mohli stráviť nakupovaním darčekov alebo vysedávaním doma v teple, venovali badmintonu. Vytvorili tým nadácie televízie Joj a rozhodli sa zabojovať a byť športovým príkladom pre mládež. V dnešnej dobe má väčšina domácností počítač alebo internet, ale žiaľ menej domácností má loptu alebo napríklad badmintonovú raketu. Badminton som hral tak možno pred 10 rokmi niekde na pláži alebo kde, ale my sme prišli nie pre ten badminton, ale prišli sme podporiť dobrú akciu. Ale rozhodne je lepšie, keď sa tie deti hýbu, ako keď kdesi hníjú, doslova hníjú pri tom počítači. Názor trénera badmintonu, či sa dnešná mládež dostatočne venuje športu, je jednoznačný. Ja si myslím, že to záleží veľa od škôl. Keď školy prestanú hrať na telesnej výchove len fotbal a prípadne volejbal a začnú aj trénovať, tak tá budúcnosť bude dobrá. Keď sa to nezmení, tak určite bude zlá, lebo športový klub to nemôže zasuplovať. Ja som prvý prehrala, priznávam. Prehrala naozaj regulárne a druhý som vyhrala. A som na to najviac hrdá. Napriek našej snahe a veľkému nasadeniu sme neobsadili prvé 3 miesta. Boli sme ale veľmi milo prekvapení, ako to deťom išlo. Odchádzali sme maximálne vyčerpaní, ale s dobrým pocitom. Zo Šurian pre televíziu Joj, Juraj Hajdín.